Poklady z Dolnej Zeme či melódie krajanov boli súčasťou programu, ktorý pre Slovákov zo Srbska pripravilo kreatívne centrum Arténa v Banskej Bystrici. Projekt zachytáva život a kultúru našich krajanov ako živé dedičstvo predkov. Výsledkom tvorivej práce budú aj nové nahrávky ľudových piesní pre slovenské rádia za hranicami. Skočila mi miska do strniska, nebola mi doma od včeraška. Privítali sme ľudovú kapelu zo Starej Pazovy, speváčky, ktoré spievajú staré pazovské piesne svojim starým spevným štýlom. V rozhlasových štúdiách nahrávajú autentické hudobné dedičstvo Dolnej Zeme. Na celý proces dohliadajú odborné lektorky, krajanky zo Srbska žijúce už niekoľko rokov na Slovensku. Snažíme sa aj na takýto spôsob zaznamenať tie piesne, čo sa u nás spievajú a na Slovensku sú menej známe. Povedzme si pravdu, tí Slováci odchádzali pred 300 rokmi na Dolnú Zem, zachovali si niektoré prejavy tradičnej kultúry, na ktoré sa možno už tu zabudlo, alebo za tie roky si vytvárali svoje vlastné, či už napríklad detské ľudové hry, piesne, tance. Krajania zo Srbska priniesli nielen svoju jedinečnú kultúru, hudbu a piesne, ale v nahratých podcastoch porozprávali aj o svojom živote za hranicami Slovenska. Viacerí majú takú možno túžbu vnútornú vrátiť sa, prísť sa pozrieť na svoje korene, kde vyrastali ich starí rodičia, prastarí rodičia a my im túto možnosť chceme poskytnúť. Viac ako tucet nahratých piesní z Dolnej Zeme sa bude vysielať v slovenských rádiách v Srbsku, Rumunsku, v Maďarsku a samozrejme na Slovensku. Zuzana Chrenková-Srncová, Slovenská televízia.